Miliardy ľudí žijú za informačnou zástenou. Nevedia nič o skutočnej klimatickej situácii na planete a o tom, čo čaká ľudstvo v blízkej budúcnosti. V tomto videu poodhalíme zákulisie štatistík, ako sa anomálie menia na normu a prečo to väčšinu ľudí metie. Pozrite si prehľad klimatických udalostí uplynulého týždňa a pripravte si kalkulačku. Dnes si vypočítame, čo zvyčajne zostáva mimo záber. India a Pakistan. Od 14. augusta zasiahli sever a severozápad Pakistanu katastrofálne povodne spôsobené monzúnovými dažďami. Najviac utrpela provincia Chaibar Paštunchva. V okrese Buner spadlo za hodinu viac ako 100 mm zrážok. Z hôr sa valili silné prúdy vody s bahnom a obrovskými balvanmi. Živly zničili viac ako 10 dedín, poškodili cesty a odplavili autá. Záplava bola taká rýchla, že ľudia nestihli opustiť svoje domovy. Podľa miestnych obyvateľov ešte nikdy nič také nevideli. 15. augusta v dedine Kadar Nagar odplavila voda dom, v ktorom sa pripravovali na svadbu. V dôsledku tragédie zomrelo 28 ľudí. Viac ako 3,5 tisíc turistov bolo evakuovaných, desiatky sú vedené ako nezvestné. Poškodené cesty odrezali desiatky dedín od vonkajšieho sveta a záchranári sa museli do niektorých postihnutých oblastí dostávať pešo. 16. augusta havaroval záchranný vrtuľník, ktorý doručoval humanitárnu pomoc do postihnutej oblasti, pričom zahynulo všetkých 5 ľudí na palube. Silné dažde a záplavy poškodili v regióne 780 domov, pričom takmer polovica z nich bola úplne zničená. O život prišlo najmenej 358 ľudí a zranených bolo viac ako 180. Silné dážde viedli k rozsiahlym záplavám na území Džamu a Kašmír spravovanom Indiou. 15. augusta došlo k tragédii v odľahlej himalajskej dedine v okrese Kištvar, ktorá sa nachádza na ceste k chrámu Mačael Mata. Náhly silný prúd vody strhol spoločnú kuchyňu, kde sa nachádzalo viac ako 200 pútnikov. Najmenej 60 z nich zahynulo a približne 80 je nezvestných. 16. augusta si bleskové povodne v 2 dedinách v okrese Katua vyžiadali najmenej 7 obetí a ešte 5 zranených. Indonézia. 17. augusta zasiahlo provinciu Centrálne Sulawesi silné zemetrasenie s magnitúdou 5,8. Epicentrum sa nachádzalo v zálive Tomini, 13 kilometrov od mesta Poso. Otrasy, ktoré trvali približne 15 sekúnd, spôsobili medzi obyvateľmi paniku. Ľudia sa ponáhľali opustiť svoje domovy v obave zo zrútenia budov. Desiatky pacientov zo štátnej nemocnice v Poso museli byť evakuované a dočasne umiestnené v stanoch na území zdravotníckeho zariadenia. V 9 dedinách sa zrútilo najmenej 66 budov, domy, školy, kancelárie a prerušená bola aj dodávka elektriny. Obzvlášť poškodený bol kostol v dedine Masany. Počas rannej bohoslužby sa na farníkov zrútili steny a trámy. 12 ľudí sa zranilo a boli hospitalizovaní, jedna žena neskôr v nemocnici zomrela. Celkovo bolo zranených 41 ľudí, z ktorých 10 bolo vo vážnom stave. Za 24 hodín sa vyskytlo 57 dotrasov s magnitúdou až 4,3, takže sa mnohí obyvatelia neodvažovali vrátiť domov a zostávali vonku. Tropický hurikán Erin. Erin sa zapísal do histórie Atlantiku ako jeden z najrýchlejšie zosilňujúcich a najmocnejších tropických hurikánov. 15. augusta to bola bežná búrka a len o 25 hodín neskôr sa zmenila na monštrum 5. kategórie s rýchlosťou vetra takmer 260 km za hodinu. Nezvyčajné je aj to, že sa objavil v auguste, zatiaľ čo takéto silné hurikány sa zvyčajne vyskytujú na vrchole sezóny v septembri. Hoci sa Karibské ostrovy vyhli priamému zásahu búrky, 16. augusta priniesli jej okraje silné dažde a nárazový vietor na Portoriko a britské Panenské ostrovy. Na ostrove Tortola napršalo najmenej 220 mm zrážok. V
Portoriku zostalo bez elektriny viac ako 150 000 ľudí a miestne úrady varovali pred nebezpečnými záplavami a zosuvmi pôdy. Nasledujúci deň sa rozmery hurikánu začali rýchlo zväčšovať a meniť systém na gigantický. 19. augusta sa hurikánové vetry šírili v okruhu 130 km od centra a výchrice až do 370 km. V Spojených štátoch bol vyhlásený stav núdze s povinnou evakuáciou v okrese Dare v Severnej Karolíne, kde sa pobrežné letoviská nachádzajú na úzkom ostrovnom reťazci. Silné vlny a smrteľné vlnolamy spôsobili desiatky záchranných operácií. Rusko. V polovici augusta bola v jednom z najsevernejších osád Ruska, v dedine Chatanga na Tajmíre, nameraná anomálne vysoká teplota, ktorá prekročila priemernú dennú normu o 5 až 11 stupňov Celzia. 18. augusta tu bol zaznamenaný denný rekord, plus 26,6 stupňov, čo je takmer o 13 stupňov nad normou. Toto nie sú jediné teplotné anomálie na Sibíri. 9. augusta v meste Norilsk teplomery stúpli na plus 27,2 stupňov Celzia a na súostroví Nová Zemľa na plus 25,4. Na stanici Malé Karmakuli boli denné teplotné rekordy prekonané 6 dní po sebe. Na juhu západnej Sibíri bol obraz opačný, teploty zostali pod normou takmer o 5 stupňov. Napríklad v Kemerove v ten istý deň bolo len plus 17,7 stupňov Celzia. Takéto obrátené teplotné kontrasty sú čoraz častejšie a anomálnejšie. Mexiko. V noci na 15. augusta sa juh mesta Guadalajara v štáte Šalisko stal epicentrom prírodnej kataklizmy. Najprv na obec Tlakepáke dopadla krátka, ale neuveriteľne silná búrka s krupobytím, ktorá za 15 minút ochromila život v meste. Krupobytie bolo také intenzívne, že na niektorých miestach jeho vrstva dosiahla 1 meter a úplne pokryla ulice a zaparkované autá. Kľúčové dopravné tepny sa okamžite premenili na neprejazdné zamrznuté rieky. Desiatky vodičov uviazli v pasci, neschopní sa pohnúť, mnohí boli nútení opustiť svoje poškodené autá s rozbitými oknami a preliačinami. Situáciu katastrofálne zhoršil lejak. V obci Zapopan stúpla hladina vody na nadjazde nad diaľnicou Nogales na 2 metre, čo spôsobilo zrútenie konštrukcií a paralyzovanie dopravy, a na diaľnici Tototlan-Zápotlanecho došlo k zosuvu pôdy. V obytných štvrtiach sa voda vovalila do domov. Kopy krúb zablokovali vchodové dvere a zabránili ľuďom výjsť von. Miestne podniky utrpeli obrovské straty kvôli poškodenému tovaru a pozastaveniu prevádzky, zatiaľ čo si deti stavali snehuliakov. Austrália. 16. augusta zasiahlo štát Queensland najsilnejšie zemetrasenie na súši za posledných 50 rokov histórie regiónu. Malo magnitúdu 5,6. Epicentrum sa nachádzalo v hĺbke 10 kilometrov. Otrasy boli cítiť stovky kilometrov od epicentra. Udalosť šokovala obyvateľov Queenslandu, kde sa silné zemetrasenia stávajú tak zriedkavo, že si mnohí ľudia okamžite neuvedomili, čo sa deje. Neboli zaznamenané žiadne vážne škody, ale objavili sa správy o malých prasklinách v domoch. Približne 13 000 nehnuteľností a 3 nemocnice zostali bez prúdu po tom, čo senzory automaticky vypli časti siete. Železničná spoločnosť Queensland Rail znížila rýchlosť vlakov, aby skontrolovala stav koľají. Tajfún Podul. 13. augusta zasiahol tajfún Podul pobrežie Tajvanu v okrese Taitung s rýchlosťou vetra viac ako 190 km za hodinu. Silné nárazy vetra spôsobili leteckú nehodu. Nákladný Boeing letiaci z Hongkongu do Čajpeja počas pristátia zavadil o dráhu a poškodil si trup. Tajfún zasiahol obyvateľov ostrova prudkými dažďami. Na juhu za jeden deň spadlo viac ako 400 mm zrážok a v horách až 700 mm. Voda rýchlo stúpla, zaplavila poľnohospodársku pôdu a spôsobila záplavy a zosuvy pôdy. Najmenej 7 000 ľudí bolo evakuovaných, školy, kancelárie a podniky boli zatvorené.
Energetická sieť nedokázala vydržať nápor a takmer 300 000 domov zostalo bez elektriny. Ostrov Tajvan bol dočasne odrezaný od vonkajšieho sveta. Zrušených bolo viac ako 400 letov a pozastavené boli desiatky námorných trás. Jeden muž, ktorého pri rybolove uniesli vlny, je vedený ako nezvestný. Ďalších 143 ľudí bolo zranených. V noci na 14. augusta zasiahol Podul už ako silná tropická búrka pobrežie čínskej provincie Futien a presunul sa do vnútrozemia. Napriek slabnúcej sile priniesol na juhovýchod krajiny silné dažde. V okrese Peichai v provincii Guangxi spadlo takmer 300 mm zrážok. V provincii Guangdong bolo evakuovaných viac ako 106 000 ľudí. Uzavreté boli turistické atrakcie, pozastavené trajektové linky a presmerovaných bolo 150 vlakov. Charakteristickým znakom Podulu bol jeho rýchly pohyb po súši. Pohyboval sa rýchlosťou až 45 km za hodinu, keď priemerná rýchlosť tajfúnov býva 20 km za hodinu. Španielsko. Lesný požiar v obci Molezuelas de la Carballeda sa stal najväčším v krajine od začiatku oficiálnej registrácie v roku 1968. Do 15. augusta zhorelo 36 500 hektárov. Plamene zničili dopravné prostriedky a domy, ktorých presný počet ešte nebol stanovený. Približne 7800 ľudí bolo donútených evakuovať sa. Požiar zničil elektrické vedenie, zavlažovacie systémy a poľnohospodárske stroje. Popolom ľahlo 11 000 hektárov polí, olivových hájov a viníc. Požiar paralyzoval dopravu v postihnutom regióne. 14 ciest bolo zablokovaných a vysokorýchlostné vlaky spájajúce Madrid s Galíciou boli pozastavené. Požiar premenil Abecheru v provincii Zamora doslova na mesto duchov. Do boja so živlami bolo zapojených viac ako 1300 ľudí a stovky vozidiel. Žiaľ, katastrofa si vyžiadala životy 3 ľudí. Najmenej 6 ďalších utrpelo vážne zranenia vrátane popálenín a vdychnutia dymu. Horúce a suché leto v krajine opäť vytvorilo tzv. Pravidlo 30. Keď teplota prekročí 30 stupňov Celzia, vlhkosť je pod 30% a rýchlosť vetra je vyše 30 km za hodinu. V takýchto podmienkach sa aj malé ohniská okamžite premenia na nekontrolovateľné požiare. V dôsledku toho plocha spálená požiarmi v Španielsku už teraz viac ako štvornásobne prevyšuje priemer. Portugalsko. Minulý týždeň Portugalsko zažilo jeden z najkritickejších momentov aktuálnej sezóny lesných požiarov. K 19. augustu zúrilo v krajine 70 požiarov. Do ich hasenia bolo zapojených viac ako 3900 špecialistov a 1300 jednotiek techniky. Vzhľadom na rozsah a rýchlosť šírenia sa požiarov bola zapojená aj armáda. V dôsledku požiarov už zahynuli 3 ľudia. Ak sa človek o tému katakliziem nezaujíma cieľavedome, niekedy ani nevie o udalostiach v susednej krajine a vidí len to, čo je za jeho oknom. Pomyslí si, že sa to trochu zhoršilo oproti minulému roku, alebo ešte viac zhoršilo v porovnaní s 2 rokmi skôr. Rôzne zdroje informácií však uisťujú, že je to v norme. Ale samotné normy sa časom menia a v dôsledku toho to, čo sa deje, prestáva vyzerať ako niečo anomálne. Človek to vníma ako prirodzený proces a upokojí sa. Vezmime si napríklad požiare. Priemerná ročná plocha a počet požiarov sa zvyčajne porovnávajú s priemerom za 10 až 20 rokov. Nuansou však je, že nejde o pevné základné obdobie, vzhľadom na ktoré bude jasne viditeľná dynamika zhoršujúcej sa situácie s požiarmi. A keďže sa toto obdobie aktualizuje každý rok, do databázy sú zahrnuté aj anomálne vysoké hodnoty z posledných rokov, tie týmto zvyšujú latku priemernej hodnoty a rozdiel už nevyzerá taký veľký. Takto funguje jednoduchý mechanizmus na vyhladenie obrazu narastajúcich katakliziem. Pozrime sa napríklad. Priemerná plocha požiarov v Európe za 10-ročné obdobie od roku 2006 do roku 2015 je približne 257 000 hektárov. Plocha spálená požiarom je tento rok takmer 4-krát väčšia. Ale súčasný priemer za roky 2006 až 2024 už zahŕňa extrémne čísla z posledných rokov, keď požiare prudko stúpali
a dosahuje už 355 000 hektárov. A pri podobnom porovnaní tohto priemeru s rokom 2025 už dostaneme 20-násobný rozdiel. Jednoduchými matematickými manipuláciami sa odchýlka od normy znížila o 100 000 hektárov. Formálne tu nedochádza k žiadnej priamej manipulácii s údajmi, všetky čísla sú správne. Ale pretože len málo kto do toho skutočne vniká, všetko vyzerá byť v rámci normy. Ale za tým sú spálené lesy, mŕtve zvieratá, zničené domy a čo je najdôležitejšie, stratené ľudské životy. To isté sa pozoruje aj pri údajoch o iných prírodných udalostiach. Povodniach, teplotách, tornádach, zemetraseniach. Týmito príkladmi sme vám chceli ukázať, ako sa obrusujú hrany v reálnom obraze klimatických zmien. Preto je také dôležité vnikať sa do toho, čo sa deje sami. Keď človek začne premýšľať a vidieť skutočný obraz, uvedomí si, že kataklizmy už alarmujúcou rýchlosťou pohlcujú celý svet a túto pravdu môže sprostredkovať ostatným. Veď úprimné a spoľahlivé informácie sú životne nevyhnutné. Pomáhajú ľuďom zachovať si zdravý rozum.